Ahojte, som Dusk Angel a som v hre Horse Riding Tales v Meadowcrafte. Minule mal môj koník Amelia žriebetko spolu so Spiritom. A to žriebetko sa volalo Amelia, teda Abigail. Poďme sa pozrieť, podľa mňa už vyrastlo. Už tu není? Tak možno už vyrástlo. A tu je to žriebetko. Už je veľké. Trebalo by ho dať do kamanstu. Už som ho dala. Super. A? Prečo je napísané, že no name? To je divné. Som ho pomenovala Abigail. Tak ešte raz. Hotovo. Och, Abigail, si tak krásne. Tak. Môžem ti dať tieto. A teraz? Och, Abigail. To je také super. Wow. La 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 la. Och, Abigail, si taká krásna. Teraz sme na štadióne. Ahojte všetci na štadióne. Ukážem vám Abigail. Tak poď, Abigail. Tak ideme. A teraz ahojte.